A my pro vás v tuto chvíli máme krásné hosty. Podívejte se na tu krásu samotnou. Ivana Christová asi netřeba představovat. Také Daniela Christová, dcera. Ano. A také Alexandra, dneska teda v roli modelky. Hezké odpoledne vám všem. Krásné popoludne, dámy. O té kráse to bude, což samozřejmě k vám jde, Ivano. Bude to o líčení. Co jste si pro nás dneska připravili? Jaké to bude líčení? Bude to také vlastne viac menej zamerané na prirodzenosť. Prirodzené obočie, prirodzené líčenie, aby vlastne vynikli tie naše črty, ale samozrejme všetko, čo je prirodzené, je najťažšie, by som povedala, lebo ako vytiahnuť tie nuancie. Ja som si obrala na pomoc práve Danielku, ktorá je v tom perfektná. Ona líčila dneska aj mňa a cítim sa veľmi dobre, ďakujem ti, drahá. A urobíme naozaj také perfektné, akože jemné líčenie, také prirodzené, ale pritom uvidíte, ako sa naozaj tá krása Alexandry zvýrazní. A veľmi dôležité je, a na tom si potrpíme ako ja, tak Danielka, a to je práve tá pleťovka. To je ako keby najdôležitejšie. A naozaj vedie to dobre urobiť v každom veku, či mám 20, 30, 40, 50, 60 a viac. Hej, to sa všetko dá. Hej, ale vždycky potrebujeme niečo iné. Ale tak hlavné slovo by si mala mať asi ty. Jak vypadá taková pleťovka ještě před tím make-upem? Samozrejme, základ toho, aby ten make-up vyzeral dobre, je určite správna starostlivosť doma, ale akékoľvek líčenie ideme robiť, je dôležité zjednotiť tú pleť, vybrať správny odtieň make-upu a na tom už vieme proste krásne stavať. Tak a to je další otázka a důležitá. Jak správně vybrat make-up? Správný make-up. No, a to je dobrá otázka, jak pretože si môžeme pomôcť? Prvé, čo sme urobili, sme dali podkladový gel pod make-up. Ten nám vlastne zabezpečí, že vlastne ten make-up nám vydrží 12 hodín, napríklad aj viac. Hej, to je veľmi dôležité. A bude na tej pleti vyzerať krajšie. Áno, hej, a vlastne uhladí tú pleť a je to úplne super. A my sme si to urobili, keby kameramani videli, keby Saška otvošťovala takto hlavu, tak vlastne sme si urobili taký test koloriky a tu vlastne vidíte, že vlastne tento prvý odtieň nám úplne sadol. Vidíte to? Áno, vidím. On vlastne krásne spolupracuje. Toto je viacej do ružová a toto už je veľmi tmavé. A vždycky sa riadíme aj vlastne krkom. Hej, takže vlastne ten prvý nám úplne splynul s tou pleťou. A vlastne tu sme jemne už naniesli ten make-up na túto polku, ako pekne vlastne to vyzerá. Hej, že vlastne ono to krásne vytvaruje. Jako by žádný vôbec neměla, že? No a toto je dôležité, vieš, akože nič a pritom hej, je to úžasné. Takže když přijdeme například do nějaké drogérie a ono tam to světlo je taky takové... No, není moc lichotivé, stejně tak jako kabínky, že to známe. Tak jak si ho máme zkoušet? Na krk? Ja by som to vždycky akože tuto, ako pri krku, potiahla, vieš, ako krk. Nikdy nie na ruku. Veľa žien robí tú chybu, že si proste klasika na ruku vyskúša, ale tam vlastne ruky máme opálené už, tá pleť ešte nie je, hej, že aj to sa môže stať. Krk je stále blečí, takže skúšala by som určite vždycky krk a vlastne tvár. A make-up raději nějaký hydratační a čím třeba nanášet? Záleží určite od typu pleti. A je to naozaj, že či zmatňujúci alebo hydratačný, rozjasňujúci a záleží naozaj na tom, aký žijem životný štýl, ako sa ráno ponáhľam. Niektorá aplikácia je rýchlejšia, niektorá je taká precíznejšia. Napríklad štecom na podkladovú bázu je to také väčšie krytie, húbkou napríklad na make-up je to také najjemnejšie krytie, takže záleží aj od toho, čo mne sa páči a čo mne je príjemné. Určite ale nedoporučujem nanášať rukami. Lebo to je, vieš, ako táto teplota vlastne robí také rôzne veci. A ešte vlastne možno v lete je veľmi populárne, ja milujem make-upy, ale na taký, ja neviem, keď idem ráno behať alebo na prechádzku, tak používam tónovací krém. Hej, lebo to je ako, že už naozaj nechcem vystrašiť nikoho, lebo ako po tých 7 kilometroch je to naozaj ako Bordeaux. Hej, a minulá som si hovorila, tak super, vyzerám, perfektná kondícia pleti. A tak som sa sadla do auta, som sa zlákla. Hovorím, tak už nikdy ako bez toho. Vieš, že môžeme mať ten ľahší make-up, treba aj k vode. Oni už dneska, alebo ľahší tónovací krém, ktoré už obsahujú aj vlastne faktor na slniečko, hej, že nás chránia a sú vodeodolné, treba z kontúrky na pery, vodeodolné špirály, že nemusíš ísť ako neupravená ani k vode, vieš, že podľa toho, aký typ ženy to je. Niekomu to nevadí a niekto zase má s tým problém. Takže vlastne ten make-up nám je nápomocný, akože
určite. A připomenutí No. SPF 50, to je každý den dávat na tvář, protože dělá... Je to diskutabilné, ale tá 50-ka je podľa toho, kde idem. Tá 30-ka je mala byť dostačujúca. Je to väčšinou v sérach, je to už aj v krémoch. Vieš, že to už naozaj si vieme pripraviť podľa toho, kto ako to má rád, ale samozrejme, keď ideme k moru, tak tá 50-ka, alebo keď páli slnko a tým, že máme taký chladný maj, tak predpovedajú, že bude veľmi horúce leto. Určite áno. Lenže netreba zabúdať aj na krk a dekolt. A vlastne aj keď máme rukávy, vieš, aj ruky. Že ja som si to troška ako, hej, že už tam mám všelijaké bodačky a to je práve preto, že som si nenatierala proste tie ručičky, Tak pojďme na to. Já myslím, že Alexandra už se těší, že ji budeme líčit. A Já si myslím, že to je příjemné. Máme si co říct, pojďme si to říct, máme si co říct, ale naneseme tady ten make-up a ještě něco k tomu. Nanesieme korektor na zjednotenie toho očného okolia, pretože to očné okolie býva inak sfarbené, je viacej dofialová, čiže nanesieme korektor. A s tím korektorem asi vím, že teďka jsou takové ty trendy, že čím méně, tím lépe. Říkám to správně? Nebo je to podle té kůže? Vieš čo, ja si myslím, že je to nutnosť. Ale vedieť ho naniesť správne, hej, že keď si všimli, tak Danielka dala veľmi málo, on má viacej takú farbu do ružová, ale to je práve to, že nám zjednotí to očné okolie a potom ono sa to krásne rozpracuje húbkou, štecom a zapracuje sa to do toho make-upu. Je to taká, to je tá dokonalá pleťovka. Lebo ono to očné okolie je vždycky iné. Niekto ho má dokonca blečie, niekto ho má zase tmavšie a my to vieme nádherne s tými korektormi ako vyrovnať. Jenom musí být správný produkt. Presne tak. Presne tak. A keď sme rozprávali, ale teda vy ste rozprávali o tej psychológii, tak ja si myslím, že pre každú ženu je to záťaž, hej, že sa porovnávame, alebo vie, že a prečo ja nie? A vtedy je dobré ako zúčastniť sa, alebo poradiť sa s niekým, kto tomu rozumie, kto sa tomu venuje. Hej, a vlastne toto práve robíme aj my s Danielkou. Vieš, že vlastne naozaj to našieme na tú ženu, ktorá sedí pred nami, hej, lebo ty si ako Snehulienka, zase vysne snedá. Hej, a každý je iný, napriek tomu sa to dá urobiť tak, aby to bola každá žena spokojná. Dámy, tak my vás necháme pracovat a budeme se těšit pak na výsledek. Áno, díky. A my jdeme dál. Tak, Ivana Christová a její dcera Denisa nám Danielka. Pardon, Dobre, Daniela. Daniel, moc se omlouvám. Dneska nám ukazujete jarní letní líčení a trendy právě v tom make-upu. Tak co teďka na té naší modelce Alexandře jste provedla? Tak zvýraznili sme oči, obočie, dokončili sme to, pridali sme líčka, lícenku, aby, teraz hľadám to v češtine, vieš, ako sa to povie? Řasenka. Nie, líčka. Růž. Tvářenky, růž. Áno. Takže to krásne rozjasní tú pleť, dodá také zdravie, naozaj tej pleti taký šmrnc. Takže krásne sa to rozjasnilo, si myslím, a naozaj je to také denné, jarné, letné líčenie. A vlastne keby som v práci takto a večer idem napríklad do kina alebo sadnúť si s kamarátkami, tak môžem pridať napríklad tmavšiu linku okolo očí. Hej, na to horné viečko a pekne sa mi z toho spraví také večerné, výraznejšie líčenie. A možno aj tmavší růž. Když už se bavíme o tom večerním líčení, tak je dobré si ho něčím zafixovat. Jsou nějaké takové ty fixační spreje. Jste pro nebo ne? Jako funguje to? Akože myslím si, že ak je dobre spravená tá plečovka, tak ten make-up naozaj vydrží. Ak sa ale bavíme o nejakej špeciálnej udalosti, ako je svadba, ples a tak ďalej, tak naozaj vtedy odporúčam dať. Ivana Christová, tedy vaše maminka Danielo, říkala, že jste jí nalíčila dneska, že se cítí výborně. Tak já se zeptám vás, jak se líčí maminka a mis teda v jedné osobě? Je to těžké? Už sme si zvykli na seba. Ale keď sme začínali... Máte na to celý život, čeho si zvykli. Ale keď sme začínali s tým líčením, tak najprv tam určite boli obavy z jej strany, keďže je naozaj profesionál. No právě proto mě to zajímá maminka a ještě samozřejmě profesionálka tady v té kráse je celý život. Tak jestli měla tendenci vám do toho nějak mluvit? No určite. Vždycky. Ale teraz to už je také, že už sme vyladené. Už mi dáva takú voľnejšiu ruku, ale stále počas celého líčenia sa kontroluje
v zrkadle. Má zrcátko, jo? Áno. Hej, dneska jej chýbalo trošku a potom, keď sa k nej dostalo, tak stále sa pozerala. Takže kontroluje to stále, ale už naozaj mi tak viacej dôveruje. Absolútne. Ale tie začiatky boli náročné. Veľmi náročné. Hej. Ale keď sa ešte dostaneme k tým líčkam, alebo k tým Tvářence, jo? Tak vlastne my sme si pripravili ešte také, že skúsime to tak oletniť, lebo dajme tomu, že toto je také taký letné úplne... must have, naozaj. Ale toto je ako taká, že do práce, ako také denné pekné líčenie. Ale teraz dáme také letné. A tam by sme to rozjasnili takým rozjasňovačom. A to je úplne super. Môžete to dať na lícne kosti. Na kľúčne. Ak je výstrih, tak vlastne veľmi pekne to vyzerá na dekolte. Môžeme to použiť práve v tejto partii, hej, medzi okom a tou lícenkou. A potom na slnku to nádherne bude hrať tými farbami a dodá nám to naozaj taký efekt ako poboska na slnkom, ja to rada hovorím. Můžeme si s tím ublížit, s tím rozjasňovačem? Je lépe čím míň? Jo, že méně, tím lépe? Napríklad tento konkrétne je naozaj veľmi jemný. Takže aj keď si to dám, aj keď mám napríklad zmiešanú pleť a dám si fakt, že trošku, hej, hovorím naozaj na tieto miesta medzi okom a tou lícenkou, hej, že skoro na ten spánok, na tú kosť, tak myslím si, že je to úplne v poriadku. Môžem si dať trošku na špičku nosa. Môžem si dať jemne nad pery, to mi opticky zväčší tie pery, ale vidno to, ale je to naozaj veľmi, veľmi jemné. A takisto vieš, že keď niekedy bolo, že ako si opálená, alebo nie si, máš krásny výstrih a vlastne dá si to na tie kľúčne kosti a vlastne do výstrihu, tak vlastne je to také jemnunké. Že len je to veľmi sexy, je to také hráve. A samozrejme, ono sa to človek naučí, lebo keď to dá si toho veľa, tak na to prídeš. A zase ja poprosím Danielku, aby naniesla, to sú teraz také absolútne najnovšie trendy, a to je práve, volá sa to, že oleje, ako olejový lesk. A vlastne má to 9 výživných olejov a vlastne hydratuje ti to pery. Takže ty vlastne na dovolenke si vieš dať len ten lesk. Nemusí si dávať tvářenku, ako sme hovorili, tie tonovacie krémy s faktorom. Dá si len tú rozjasňujúcu lícenku aj na oči a vodeodolnú špirálu, že vlastne takisto sme použili kontúrku, sme išli troška tak prirodzená do hneda, ale máme farebné kontúrky rôzne a to krásne vie rozjasniť tú pleť a vyzerá sexy a pritom to je naozaj, že ja neviem, 6 produktov v tvojej taštičke na dovolenku. Jasně, nemusí to být moc. Ivano, jenom tak na závěr, jste vy ten typ ženy, která pořád musí být upravená. My jsme to zmiňovali na začátku, když jdete do těch vln nebo jdete třeba jenom na chvilinku si zaběhat, tak pořád něco trošku alespoň? Je něco, bez čeho nevyjdete? Ja som naozaj veľmi prirodzený typ a dlho som naozaj išla takto, ale minule, keď som behala, som sa fakt zlákla sama seba, takže som si povedala, že už v tomto veku je čas vlastne naozaj, aspoň ten základ, že ten tonovací krém ja mám stále. Akože bez toho fakt nejdem. Ale vy to nepotřebujete. Jasné, keď som naličená. Ale nie. Ja si myslím, že tie riasy, alebo tá lícenka, ten tonovací krém, jemný lesk, rúž, to je proste, vyzerám sama zo seba. Takto. Rozprávali sme dneska o tej psychike a všetkých tých vplyvoch a ja si myslím, že žene dodáva. Niekto povie, že to je zbytočné, ale každý sa rád páči, hlavne sám sebe. A pokiaľ sme spokojní s tým, čo vidíme v zrkadle, tak aj ten deň bude krajší, takže áno, už bez nádherná tečka. My moc krát děkujeme za vaši krásnou návštěvu, Ivano, Alexandro i Danielo. Ať se vám daří a rádi vás uvidíme. Mějte se krásně. Mějte se krásně.